Ahojte, volám sa Andrej a v tomto videu z mobilu by som vám chcel odporúčiť jednu stránku jedného môjho známeho. Stránka sa volá Vedecké okienko, stránka je o skúmaní paranormálnych javoch posmrtného života a o dokazovaní evolúcie veľkého tresku vysokého veku Zeme a vesmíru a o vyvrácaní biblických mýtov. V prípade otázok či podnetov mi napíšte na dolu uvedený mail, ktorý je vlastne dole na stránke. Tam mu môžete posielať vaše podnety, názory, texty alebo obrázky. Ja som mu tiež niečo posielal. Aj keď ja z týchto videí nič nemám, ale som mu slúbil, že natočím stránku na YouTube. Vlastne všetko nájdete pod videom. Čo sa týka odkazu linku, odkaz stránky a niečo napísané, nejaký text, tak si prečítajte pod videom informácie a čo budete potrebovať. Na stránku stačí kliknúť. Tak vám veľa odporúčam, tuto máte z obsah paranormálne javy. Tuto je obsah od jednotky vlastne Fénix, Poltergeist, samovznetenie, kruhy v obili, stigmata, mrzacie nedobytka. Máte tu veľa vecí, guľový blesk. Kolský vrt, lod duchov, nákladný párnik ES Bajchimo, morské pany, krvavý dážď, tuto máte Fénixa, to je vlastne jednotka prvé, je tu aj levitácia, to je 27, tak všetko mu môžete napísať vaše názory alebo podnety na tieto veci z obsahu. To je vlastne, keď kliknete hore na zoznam. Není to tu dobre vidno na tom bielom. Tuto má vlastne napísané svoje veci. Aj s odkazmi, keď si kliknete na odkaz pod videom. Sú tu veci o Egypte. Potom je tu Poltergeist. Tiež mu môžete napísať, on tu má niečo napísané tiež. Keď si kliknete na zoznam, na stránke, čo je hore zoznam, a môžete mu napísať mail, potom je tu samovznietenie. Kruhy v obili. Foo Fighters, vojenské lietadla. História. Možné vysvetlenia, je tu aj video z UFO v druhej svetovej vojne, mrzacenie dobytka, tiež tu má odkazy, na ktoré si môžete kliknúť, stigmata, zážitky klinickej smrti, NDE, má tu toho fakt veľa, tak veľa vám odporúčam pozrieť stránku, stačí kliknúť na odkaz link, ktorý je pod videom, v texte pod videom. Tiež tu je video. Ďalej je tu tunguská explózia. Má tu toho fakt veľa, tu to má elektrina, lietadla, tanky v starovekom Egypte. Má tu toho fakt veľa. Video guľový blesk. Tak to by asi bolo všetko, čo by som vám takto mohol ukázať. Keďže natáčam cez mobil a ja z týchto videí nič nemám.
peniaze eurá mi nikto nedá, keďže ja nemám účet. Tak vám veľa odporúčam. Všetko potrebné nájdete pod videom. Tak sa s vami lúčim, ahojte, čaute, majte sa.